Milí rodičia, drahí bratia a sestry, s radosťou vás vítam v tomto Božom chráme. Zhromaždili ste sa, aby ste boli svedkami krstnej slavnosti, pri ktorej sa duchovne znovu zrodia tieto deti. Aké meno dávate svojemu dieťaťu? Čo si žiadate od Božej cirkvi pre svoje deti? Milí rodičia, žiadate krst pre svoje dieťa, tým beriete na seba povinnosť vychovať ho vo viere, aby potom zachovovalo Božie prikázania, milovalo Pána Boha, svojho bližneho, ako nás o tom poučil Kristus. Ste si vedomi tejto povinnosti. A vy, krstní rodičia, máte pomáhať rodičom plniť túto povinnosť. Ste hodní v tom pomáhať. Milé deti, Svätá Matka Cirkev vás prijíma s veľkou radosťou i mene vás označujem znakom kríža. Aj vy rodičia, krytní rodičia, podnášte deti na čele znakom kríža nášho spasiteľa. Urobte krížik. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Matúša. V tom čase pristúpil Ježiš k učeníkom a povedal im, daná mi je všetka moc na nebi na zemi, idte teda učte všetky národy a krstite ich v mene Otca i Syna i Ducha Svätého a naučte ich zachovať všetko, čo som vám prikázal. A chlá, ja som s vami po všetky tí nášho skončenia sveta. Bratia a sestry, prosme nášho milosrdného Pána Ježiša za tieto deti, ktoré majú prijať milosť krstu, modlím sa aj za ich rodičov a krytých rodičov, za všetkých pokrstených. Pán Ježišu, daj tieto deťom účasť na tajomstve tvojej smrti a zmrtvých stánu. Prosíme ťa, vystýš sa. Udeli milosť znovu zrodenia a začlen do Svätej cirkvi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Upevni vo viere a urobni verných učeníkov a svedkov tvojho evanjelia. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pomáhaj ku svetosti života a vedni do radosti svojho kráľovstva. Prosíme ťa, vyslíš nás. Páni Ježiu, daj týmto rodičom i krstným rodičom živú vieru, aby boli dobrým príkladom pre svoje deti. Zachovaj vo svojej láske aj rodiny týchto detí. Prosíme ťa, zistiš nás. Aj nás všetci obnov, Páni, aby sme si živšie uvedomili svoje znovuzrodenie v krste. A teraz to obráťme ku svätým o pomoc. Svätá Mária, Matka Božia, Svätý Ján Krstiteľ, Svätý Jozef, Svätý Peter a Pavol, Svätý Anjeli Strážcovia, Svätý Boží, Svätý a Sväté, Všemohúci, Pane Bože, Ty si poslal svojho jednorodeného Syna, aby nás vyslobodil z otroctva hriechu a obdaroval slobodou Božiu deti. Čo najpokornejšie ťa prosíme za tieto deti, Ty vieš, že svet ich bude zvládať a oni budú musieť zapáchniť pokušením diabla. Silou umúčenia a zmŕtvychvstania svojho Syna. Vysloboď ich teraz do stády dedičného hriechu, a potom vyzbrojený milosťou Kristovou neprestáne ochráňuj na ceste života. Skrze Krista, nášho Pána. Nechťala. Posilňuje sila Krista, nášho spasiteľa, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Modlíme sa, milovaní bratia a sestry, ku Bohu Otcu Všemohúcemu, aby daroval týmto deťom nový život z vody a z Ducha Svätého. Dobrotivý Otče, Ty nám v krstnom prameni dávaš nový život, život Božích detí. Velebíme ťa, Bože. Ty vo svojom synovi Ježišovi Kristovi spájaš v jeden ľud všetkých, čo sú pokrstení vodou a Duchom Svätým.
Chlebíme ťa, Bože. Ty vlievaš do našich srdc ducha Tvojej lásky a dávaš nám slobodu a svoj pokoj. Chlebíme ťa, Bože. Ty posielaš kresťanov, aby všetkým ľuďom radosne hlasali Kristovo evanjelium. Chlebíme ťa, Bože. Požehnaj, Bože, túto vodu, ktorom pokrstíme Tvojich služobníkov, veci ich vo viere cirkvi povolal ku prameniu znovuzrodzenia, aby mali život večný skrze Krista, nášho Pána. Zrýkajte sa Tvojho ducha aj všetkých odskutkov, aj všetkých o pokušení. Veríte Boha Otca Všemohúceho, Tvoriteľa neba i zeme. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho Pána, narodeného z Márie Panny, učeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca. Veríte v Ducha Svätého, vo svätokatolickú cirkev, spoločenstvo svätých, v odpustení hriechov, vo vzkriesení tela a život večný. Toto je viera naša, toto je viera cirkvi. Túto vieru vyznávame, ona je našou silou, Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. My všetci sme teraz s vami vyznali vieru cirkvi. Chcete teda, aby Brian bol pokrstený v tejto viere? Rebeka. Brian, ja ťa krstím. Dajte ho tam. Naklonil. Brian, ja ťa krstím. Mene Otca, i Syna, i Ducha Svätého. Amen. Prežil si. Rebeka. Ja ťa krstím, mene Otca, i Syna, i Ducha Svätého. Vidíš, Brian, tam sa musíš učiť od Rebeky a kľudne. Otvor národ, Sveta Cirkev a obejmi dieťa, ktoré vo vode znovu zrodil Svätý Duch Boží. Všemohúci Boh, Otec nášho Pána Ježiša Krista, oslobodil vás od hriechu, znovu zrodil vás z vody a z Ducha Svätého, začlenil vás medzi svoj ľud. Teraz vás poznačuje krížom spásy, aby ste boli údmi Krista, kniaza, proroka a kráľa. Milé deti, stali ste sa novým stvorením, oblekli ste sa v Krista. Toto biele rukonie vám je znakom tejto hodnosti. Vaši rodičia pribudní budú vám pomáhať slovom i príkladom, aby ste si to priniesli nepoškvrnené do života večného. Świeczkę macie?
Prijmite svätého Kristu, milí rodičia a všetkí rodičia, vám sa zveruje toto sveto. Dbajte o to, aby vaše deti kráčali vždy vo svete Kristovu ako deti sveta, aby sa aj vo viere ako svojice, tak budú môcť byť za všetkými svetými ku svetu Pánovi, keď príde v nebeskej sláve. A teraz spoločne sa modlíme, ako nás naučil náš Pán Ježiš Kristus, Otče náš, ktorý si na nebesiach. Milí rodičia, teraz obetujte svojich dieťa nebeskému Otcovi. Bože, žehnaj naše dieťa a vyjme život v Tebe a slavu. Jemu na spásu, nám na radosť a svetu na oslavu. Pán s vami, nech vám žehná všemohúci Boh, Otec, Syn a Svätý Duch. Otče v pokoji. No, takže už môžeš byť kľud. Mi vo poredia sin saber, si la incontré o me ha encontrado, ya no recuerdo cómo fue, pero al final me ha conquistado. Vivo por ella que me da toda mi fuerza de verdad. Vivo por ella y no me pesa. Vivo por ella yo también, aunque me pongas tan celoso. Ella entre todas es la más dulce y caliente como un beso. Ella a mi lado siempre está para pagar mi soledad. Más que por mí, por ella yo vivo también. Es la musa que te invita a tocar la suavecita en mi piano. Si ella está aquí, vivo por ella que me da todo el afecto que le sale. A veces pega de verdad, pero es un puño que no duele. Vivo por ella que me da fuerza, valor y realidad para sentirme un poco vivo. Como duele cuando falta. Vivo por ella en un hotel. Como brilla fuerte. Vivo alta. Por ella en propia piel. Vivo por él.
ella porque va dándome siempre la salida, porque la música es así, fiel y sincera de por vida. Viva por ella que me da noches de amor y libertad. Si hubiese otra vida, la vivo por ella también. Ella se llama música. Yo vivo también. Vivo por ella, créeme. Por ella también.
Takže vítáme vás všetkých na náš krst, našeho príjamka. Takže dúfam, že sa vám pekne povavíte. Ďakujem. Na zdraví. Yeah.
Treća voroka je odgela, korkorori mantu muklja, savi bare dukma nadaj nađa navso te kere. Amar oggi vi per pagherzo sa catara mendarot che già a canato passo del sove e marto niente na tua Come on.
teus guerreiros. Nadjana, sou mal o jaré. E no manso, le chavore, te la rognorá. Andro foros
Takže Robert dá zaraz pre všetkých hostiev, čo sú tu, sladiači. Yeah.
Takže máme špeciálne prebrojenka. Thank you.
Thank you.
Oh,
With you again.
because of vision softly creeping, left its seeds while I was sleeping. And the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. In restless dreams I walked alone, narrow streets of cold stone. Need the halo of a street lamp, I turn my collar to the cold and damp. When my eyes were stabbed by the flash of a neon light, I split the night and touched the sound of silence.